Nikdy som nepoznala starých rodičov z matkinej strany. Mama o nich hovorila málo, ako by niečo skrývala. Ich dom bol opustený vyše 10 rokov. Až po maminej smrti som tam išla prvýkrát. Chcela som ten dom predať, ale ešte predtým ho upratať. Najviac ma lákala povala. Mama tam vraj ako dieťa nechodila. To miesto na ňu pôsobilo strašidelne. Keď som otvorila dvierka, zaprášený rebrík zavrzgal a zhora ma ovalil pach vlhkej stuchliny. V rohu povaly som našla kožený album previazaný čiernou stuhou. Keď som ho otvorila, pochopila som, že to nie je obyčajná rodinná zbierka spomienok. Vnútri boli fotografie postmortem. Desiatky. Mŕtve deti, naaranžované ako keby spali. Muži v oblekoch, ženy s rukami prekríženými na hrudi, tváre so zatvorenými alebo otvorenými očami. Každá fotka mala meno a dátum. Nie dátum narodenia, ale smrti. Listovala som ďalej a potom som našla fotografiu ženy, ktorá mi bola povedomá. Bože, veď to je moja mama. Ležala tam v čiernych šatách so zatvorenými očami. Pod fotkou bolo napísané Lenka 2022 po smrti. Strašne som sa vydesila. Album som chcela zatvoriť, no na poslednej strane bol ešte jeden voľný rámček pripravený na ďalšiu fotku s nápisom Pripravuje sa. Z tej noci si pamätám málo, ale ráno som sa zobudila s albumom položeným na hrudi. Bol otvorený. Na novej strane bola moja fotografia. Nie za života, ale po smrti. Ležím v čiernych šatách, zatvorené oči, ruky na prsiach. Pod fotkou je napísané Kristína 2025. Čas 3:06. Zovrelo mi hrdlo. Ten dátum bol o 3 dni. Zavrela som ho, dala do škatule a hodila do kontajnera na cintoríne. Ale na druhý deň ležal znova na mojom stole. Otvorený, mala som nočné mory. Hlas v nich mi stále opakoval. Bola si odfotená, nemôžeš to zmeniť. Cítila som, ako keby ma tie mŕtve oči z albumu prenasledovali. V osudnú noc som nespala. Sedela som v izbe, zabalená v deke, s telefónom v ruke. 3:06. Zhaslo svetlo. Počula som, ako sa za mnou otvárajú dvierka na povalu. Už som jednou z nich.